každý sme putovali. Či už kratšiu vzdialenosť, alebo dlhšiu. Či ste išli od domu peši, alebo ste sa kúsok podviezli, alebo celkom. Ale všetci patríme medzi tých pútnikov. Dnes sa schádzame ako už tradične každý rok pri kaponke svätého Vendelína, patróna pastierov, patróna roľníkov, aby sme tu spoločne oslávili Boha, aby sme spoločne slávili. Lebo až keď skončí deň, až potom môžeš povedať, že bol pekný, dobrý deň. No a mal pravdu, lebo keď človek začne z rána chváliť, tak do večera je ešte habadej času. Takže hoď je obed, hej, tak... Pieskuj nami a zanebávaní do dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite. Teda nie je len pre tých, ktorí sú zo zákona, ale aj pre tých, čo sú z Abrahámovej viery. On je otcom nás všetkých, ako je v písme. Ustanovil som ťa za otca mnohých národov. Je našim otcom pred Bohom, ktorému uveril, ktorý oživuje mŕtvych a volá, veľké bude tvoje potomstvo. Počuli sme Božie slovo. Hovorím vám, každého, kto ma vyzná pred ľuďmi, aj syn človeka vyzná pred Božími anielmi. Ale ten, kto ma zaprie pred ľuďmi, bude zaprený pred Božími anielmi. Ak niekto povie niečo proti synovi človeka, dosť zlé poviem, tak by mohlo odradiť hocikoho. A ostal som teda sám, ale spolu s vami nie som sám. No a je tu medzi nami Boh trojosobný, takže nie sme sami, aj keď sme kdekoľvek na kopcoch, kdekoľvek sa ocitneme, vždy je s nami ten, ktorý to stvoril. Kto mňa i sviatok v kostole recitujeme alebo spievame vyznanie viery, verím Boha. Toto vyznanie viery, to je tých 12 pravd. Hovorí sa tomu apoštolské vyznanie viery. Toto vyznanie viery, teda apoštolské vyznanie viery, znamená, že my vyznávame svojimi ústami, svojim jazykom, ku komu patrí. Veľmi dobre vieme, že Pán Ježiš od nás žiada, aby sme dokázali nielen jazykom, nielen ústami, ale predovšetkým svojim životom deklarovať svoju vieru. A tak ma vždy poteší, keď vidím vás, pútnikov, ako putujete na túto horu, ktoré môže byť veľmi nepríjemné. No a isté, že aj vek, svojím spôsobom krížiky, ktoré si nosíte na chrbte. Ľahšie sa ide tomu, kto má jeden krížik na pleciach. Ťažšie tomu, kto má 7 krížikov na pleciach. Zistíme, že ako keby sa ten náboženský život tak laicizoval. Náboženský život laicizoval. Čo to znamená? To znamená to, ako keby kresťania upúšťali od tých posvetných slov. Vynechávajú slova ako nebeský otec, ako Pán Ježiš, ako Pana Mária, teda osobné mená. Ale aj slova ako smierenie, vykúpenie, odpustenie, Božia prozreteľnosť. Hej, teda, aký máme problém, keď jeme niekde sa aspoň prežehnať, alebo si aspoň krížik urobiť na čele, keď už nie, alebo aspoň si spomenúť, Pane Bože,
ďakujem, že mi dávaš tieto dary, že si môžem dopriať, že sa môžem najesť. Pritom, koľký ľudia nemajú ani to. Ale je to také zanedbanie verejného vyznania viery. Že mohol som takto svoju vieru vyznať. Mohol som povedať, nie keď sa mi podarí tej vetu, ale mohol som povedať, keď Pán Boh dá. Keď mi Pán Boh požehná síl, keď mi Pán Boh dá zdravia, keď mi Pán Boh dopraje a svedomie. Mnohí väzni, ktorí rozmýšľali, ako chcú povedať, ako sa chcú brániť, ako chcú prekabátiť vyšetrovateľov, neobstáli. Neobstáli a vyšetrovateľa ich dobehli. Pretože s diabolskou mocou nie je možné viesť dialog. Musí ho človek odmietnúť. A na jednom mieste ešte Solženicín udáva taký krátky rozhovor ženičky jednej starej, ktorú takisto odsúdili, a ona hovorí, ja sa vám svojej robote, svojmu poslaniu pastiera dokázal naplniť svoju životnú cestu, svoju životnú niť, ktorú mu Pán Boh určil, on sa jej dokázal držať. Toto nech je pre nás také pozbudenie. Pre vás všetkých, ktorí ste tu prišli, ktorí ste rôznych povolaní, stavov, zamestnaní, aby ste vedeli, že Pán Ježiš od nás nežiada horibilné veci. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, dával ti vďaky a dobroreči, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte.